Takže dobrý večer z Trenčína. Aj teraz večer sú tu asi, neviem odhadnúť, ale niekoľko stovek fanúšikov, ktorí prišli zapáliť sviečku pred zimný štadión Pálovi Demitrovi a pripomenúť si ho. Žiaľ, to už ho asi nevráti. V každom prípade sviečky tu začali horieť krátko po 17. hodine, kedy sa objavili prví fanúšikovia Pála Demitru a nielen teda jeho a zapalovali sviečky. Postupne ich tu pribúdalo s tým, že na začiatku o tej 17. hodine, ak ste mohli vidieť v úvode spravodajstva, ich bolo približne 5, no teraz je ich veľmi ťažko zrátať. Na stene, kde zvyčajne visia oznámy, je fotografia Pála Demitru s nápisom Pálo, ďakujeme. To bola prvá fotka, ktorá tu bola zverejnená, neskôr pribudli ďalšie aj s množstvom odkazov. Priamo nad hlavným vchodom na zimný štadión je už aj vyvesená čierna zastava, ktorá má pripomínať túto tragickú udalosť. V tejto chvíli je tu ešte stále veľké množstvo fanúšikov a chodia zapalovať sviečky. Tak áno, som z Trenčína. Som z Trenčína a Pálo bol veľmi dobrý kamarát. Keď sme sa stretávali, tak bolo vždy vidieť jeho srdečnosť. Poznám sa aj s manželkou Majkou. Poznáme si navzájom svoje vlastné deti. Dokonca ich dcerka chodí s našou malou na tenis. Dokonca včera tam boli. Ťažko sa hovorí o človeku, ktorého poznáš osobne a ktorého pozná celý národ a nielen Slovensko, ale aj celý hokejový svet, NHL. Ja sám neviem, čo to všetko spôsobí, kto všetko tu príde a viem len to, že pred malou chvíľou tu bola napríklad pani Hosová aj s pánom Hosom a manželia Hosovci to emotívne prežívali takisto. Je tu reprezentačný tréner pán Vujtek, ktorý nám povedal, ako to tiež prežíval, lebo predsa len v tom Jaroslavli on poznal komplet celý tým a zažil tú najväčšiu slavu, on tam dosiahol v svojej trénerskej kariére. Takže kto vie, kto bol Pálo Demitra po tej hokejovej stránke, tak vie, o čo Slovensko prišlo a nielen Slovensko, ale možno celý hokejový svet.